Takže zdarec. Takže dneska vám urobím tú recenziu na tú sľúbenú zbraň. Takže už som ju ukazoval. Je to táto zbraň. Trošku si na ňu posvietime, lebo už sa stmieva. Po správnosti sa nevolá G36, ale T3 je SASG, ale vlastne je to napodobne na G36. Takže je to 6 mm AEG elektrina. Dĺžka repliky je okolo 710 mm, tak nejak, možno aj skoro meter. Hmotnosť môže to byť už aj 2 kg, alebo je to dosť ťažké. Hĺbab je tu, už som ukazoval, hĺbab je umiestnený tu, je regulovateľný. Energia podľa toho, čo tu čítam, je nameraná s 2-gramovou BBčkou, 370 fps, 110 m za sekundu. Zásobník HIKA 500, je to full semi-automatic, gearbox V2 kovový a batéria 8,4 V, 1100, neviem, ak sa to povie. Vlastne baterka je tuto v pažbe, len mne sa už pažba strátila, lebo tá zbraň si so mnou odžila. Vlastne baterka je riešená takto. Ja som si tu urobil taký patent, aby som ju mohol vyťahovať lepšie. Je to vlastne takáto dvojitá baterka. A teraz je asi nenabitá, lebo pred chvíľou som prišiel z tej akcie. Dneska už som natočil dosť videí. Takto. Pre túto zbraň používam 0,25-kové guličky. Potom k tomu je ešte takáto lišta, dá sa pripnúť tam hore. Vlastne keby ste si chceli kúpiť zameriavač, tak ju môžete pripnúť, nie, tak to dáte si tú lištu tu. Nabíjačku mám takúto, už je aj tá zlepená, ako u mňa všetko. Lebo mi spadlo na zem, no čo už sme čakali. Guličky urobím reklamu, používam takéto. A vlastne teraz je o takejto zbrane. Podľa mňa je veľmi pekná. Prvýkrát, keď som si ju kúpoval, mi radil oco, akože ja som si ju fakt nechcel kúpiť, ale teraz neľutujem. Len trošku ma sere ten zásobník, už som kúpoval druhý a teraz budem tretí, lebo keď ho nasádzate rýchlo, čo je pri akciách nutné, tak tuto, musím poriadne na to zasvietiť, tak tuto, čo sú tieto zúbky, tak oni sa zlomia. Aj teraz ho mám zlomený a sa to tam tak horšie dáva. Ale tak potrebujem už proste nový. No a to je asi všetko v tejto zbrani. Na plnenie guliček som si zobral toto z Jupika. Tak si to tam proste sypem. A to je z tejto zbrani asi všetko. Mne sa páči a je dosť dobrá, takže zdar.